OK. Dámy a páni, dovolte, aby som v krátkosti urobil len rýchly úvod k tomu, čo by som vám rád v najbližších minútach ukázal. Je to celkom pekná paralela s názvom tejto konferencie Edge Tomorrow, kde vlastne my sme práve silní v tej edgeovej vrstve, ktorá nám umožňuje operatívne a rýchlo automaticky zbierať data. Keď si predstavíme život v meste, tak je to vlastne skupina obrovského množstva rôznych technológií, zariadení, mnohé rôzneho života, rôzneho veku, rôznej kondícii a mnohým dnes dochádza obdobie, kedy ich bude treba posunúť na novú generáciu a z tohto pohľadu poskytovať služby, ktoré zabezpečujú zvýšenú kvalitu života, zavedenie interaktívnych služieb v tých mestách, už nie je dneska žiadne sci-fi, je to vec, ktorá sa dá v tých mestách realizovať veľmi jednoducho. Najväčší problém dnes, ktorý v tých mestách máme, nie je ani tak aplikovať technológie, ale skôr automaticky zbierať z nich dáta alebo údaje. Je to kľúč, s ktorým sa potýka väčšina miest a ja by som v nasledujúcej prednáške rád ukázal, že existuje na to celkom pekné a efektívne riešenie, na ktorom sa to dá v princípe celé postaviť. Tie existujúce riešenia, ktoré sa v tom meste nachádzajú, tak samozrejme dnes v dnešnej dobe fungujú viac menej autonómne. Či už je to energetická správa budov, riadenie o rôzne oblasti ako doprava, parkovacie politiky alebo parkovanie samotné, sociálne služby, informačné služby. Spôsob, ako ich spojiť, je ich spojiť v prvom rade nielen aplikačne, ale spojiť ich aj dátovo. A na tento účel je celkom dobre využiť verejné osvetlenie, ktoré je homogénne a ukážeme si, že to môže mať hneď niekoľko výhod. Dnes už nie je vôbec žiadny problém, aby sa verejné osvetlenie stalo základom infraštruktúry v danom meste a umožnilo prenášať dáta bez toho, aby sme museli v rámci mesta robiť nové rozkopávky smerom k dátovým káblom, optickým káblom a podobne. Tam, kde sú, samozrejme dajú sa použiť. Technológie, ktorými disponujeme v dnešnej dobe, sú už možné využívať nielen v mestách, ale samozrejme aj v priemysle a je to spôsob, ako prenášať údaje. Povieme si v krátkosti v nasledujúcich slajdoch. Smart lighting prechádza obrovskou zmenou. Tá zmena spočíva v tom, že pouličné osvetlenie plynúcou dobou mení svoj charakter, mení svoju užiteľnosť. Dovolil by som si to trochu pripodobniť tej darwinovskej teórii od toho ľudoopa až po Homo sapiens. A rovnakou generačnou zmenou, dokonca by som si dovolil tvrdiť, že evolučnou zmenou, prechádza aj to verejné osvetlenie, kde sa z tej archaicky vnímanej podoby nosiča svetla stáva na nástroj, ktorý je základným a nosným prvkom infraštruktúry, ako z pohľadu senzorickej časti, tak z pohľadu konektivity, tak z informačného pohľadu, z pohľadu vytvárania ďalších prípojných bodov, či už k elektrickej energii, alebo k telekomunikáciám, až po, nazvem to, parkovacie miesta k dronom, čo nie je možno na prvé počutie ako sci-fi, ale som presvedčený o tom, a už som to niekde videl, že takéto technológie fungujú, zvlášť pri križovatkách, ktoré sú monitorované dronmi. V krátkosti by som povedal, že zásadným technologickým zlomom boli technológie, ktoré sa v poslednom období výrazne aplikovali a vyvinuli a implementovali priamo do tých mestských riešení, ktoré umožňujú takýmto spôsobom prenášať data po existujúcej svetelnej infraštruktúre, to znamená či už vzduchom alebo elektrickým vedením. A nie je vôbec žiadnym prekvapením, že napríklad Powerline technológia, prenos cez elektrické vedenie, je dneska schopné prenášať data v rýchlosťou 25 megabit za sekundu minimálne a máme skúsenosti niekde, kde sa to dalo až na úrovni 100 megabit za sekundu. To znamená, dnes už nie je vôbec žiadny problém cez napájacie káble verejného osvetlenia prenášať aj videostreamy, prenášať rôzne data. To, čom je to trochu iné, ako sme doteraz zvyknutí, je situácia, kedy sa
kľúčovým prvkom celej infraštruktúry stáva rozvádzač. Nie len to samotné svetlo, že to svetlo nie je konektívne priamo na platformu, ale rozvádzač verejného osvetlenia sa stáva to miestom tej edgeovej kvality alebo edgeového umiestnenia toho prvku, kde tie veci dokážeme takýmto spôsobom veľmi efektívne monitorovať, spravovať a vytvára to základný, nazvem to, že bezpečný okruh, že keby aj konektivita smerom k internetu nefungovala, tak všetky tie služby, ktoré sú do toho naimplementované, sú takýmto spôsobom použiteľné. Edgeové miesto v tom rozvádzači vytvára ďalšiu jednu obrovskú výhodu. Ak je správne nadizajnované, dokáže na tejto úrovni veľmi efektívne prenášať a vytvárať interoperabilné scenáre, to znamená spôsob, ako prepojiť doteraz dve navzájom neprepojené oblasti do jedného a prenášať data navzájom, a to nie len v zmysle dát alebo získavanie údajov, ale aj samotnej akcie a reakcie. Veľmi jednoduchý príklad, predstavte si úplne bežnú situáciu, keď sa napríklad odvoz odpadu realizuje vo večerných hodinách, kde není vôbec dneska žiadnym problémom prisvietiť, odmonitorovať kamerou odpadové miesto a skontrolovať analýzou za kamerou, akým spôsobom tá samotná služba, ktorá je mestu poskytovaná nejakou servisnou organizáciou, bola vykonávaná. Presne za tento účel, alebo za týmto účelom sú už vyvinuté technológie, kde je bez problémov možné pripojiť kamery, meteostanice, ďalšie jednotky bez akékoľvek zložitosti a už na existujúcich zásadných štandardoch. Veľkou témou v dnešnom období je svetlo, ktoré môže byť veľmi dobrým základom, ako pre bezpečnosť, tak pre ďalšiu dátovú analytiku. Bez toho, aby sme napríklad využívali získavané, streamované video priamo ako obraz, dnes už je úplne bežné, že dokážeme z toho obrazu už lokálne extrahovať údaje, informácie, data a prenášať už len informácie o početnosti, rôzne prediktívne scenáre, rôzne antivandál scenáre, môže to rozoznávať dištančnú vzdialenosť, v dnešnej dobe sociálnu vzdialenosť, kontrolovať, či ľudia nosia, nenosia rúšky, bez toho, aby sme museli nejakým spôsobom porušovať GDPR, pretože je ten systém napríklad upozorňuje len na výskyt takej situácie, bez toho, aby evidoval informáciu, kto tento problém má. Dneska už sa s veľkou výhodou kombinujú rôzne oblasti, ktoré sú, a to napríklad, že na jeden stĺp verejného osvetlenia je možné pripojiť priamo kameru, priamo meteostanicu, prípadne iné environmentálne častice alebo senzorické časti. Není vôbec žiadny problém pripojiť tam mikrofóny, ktoré budú slúžiť ako graffiti buster. Dneska nie je vôbec žiadny problém pripojiť tam Wi-Fi infraštruktúru pre public Wi-Fi a takýmto spôsobom vytvoriť obrovskú plejádu služieb, ktoré verejné osvetlenie môže poskytovať a vytvárať dostatočný základ dát, ktoré môžu slúžiť smerom k ďalšej analytike a k ďalšiemu riešeniu. Dobrý smart lighting, a teraz jedno, či sa bavíme o meste, priemysle alebo kdekoľvek, je úplne základnou a efektívnou cestou, ako realizovať správne vytvorenú dátovú infraštruktúru, kde je to spôsob, akým spôsobom za veľmi efektívne peniaze neprebudovať, čo je dobré a vyhovujúce, a otvára to možnosť pospájať doteraz predstavivo nepospájateľné. Nie, samozrejme, doteraz sme si ukazovali, že sa jedná o stĺpy toho tie klasické zverené osvetlenia, ale dneska už, keď sa bavíme o nových častiach miest po rekonštrukciách, tak samozrejme kladie sa obrovský význam aj na samotný dizajn. To znamená, spojiť dizajn a technológie dnes už vôbec nie je žiadny problém a veľmi ľahúčko je dnes možné pospájať informáciu, ktorá je zozbieraná kamerou, zároveň efektívne k tomu svietiť. Má to samozrejme priamy dopad aj na energiu a spotrebu a veci s tým súvisiace. Je možné použiť aspekty bezpečnosti, či už je to SOS láska, SOS baton, alebo použiť to ako public Wi-Fi. Dnes tie technológie už prešli tak zásadným skokom, dovolím si dokonca povedať, že všetko, čo si v princípe viete predstaviť, je všetko zrealizovateľné. Možno, že si kladiete otázku, prečo sa zaoberáme práve sieťou verejného osvetlenia.
Prečo je toto práve to, čo sa má použiť, to, čo je kľúčové? Mohol by som odpovedať veľmi jednoducho, lebo to raz povedal Gartner. Samozrejme, je to pravda, ale ja skúsil som zhrnúť také základné oblasti, prečo práve toto sa nám zjaví ako efektívna voľba. Úplne základná je, že sieť verejného osvetlenia je rovnomerne rozložená po celej vnútornej infraštruktúre intravilánu. Viac menej aj vďaka normovanosti v rovnakom dištančnej vzdialenostiach alebo normovaných dištančných vzdialenostiach z hľadiska aj výšky, aj vzdialenosti medzi sebou. Generuje to samozrejme úspory na energii a investíciách, pretože už len samotnou výmenou klasických, nazvem to halogénových žiaroviek alebo sodíkových žiaroviek dochádza za LED-kové technológie, dochádza k obrovskej úspore energií, ktoré vytvárajú priestor možno pre ďalšie typy energetických spotrebičov, či už sú to autonabíjačky alebo ďalšie senzorické časti, ktoré do toho prichádza. Ale rád by som sa venoval bodu 3. A to je to, čo si možno málo ktorí uvedomujeme, zvlášť keď sa tejto oblasti zásadne nevenujeme. A to je, že svetlo sa vypína ako regulárny IoT bod, to znamená bod internetu vecí, bez toho, aby som vypínal z rozvádzača celú líniu. Vďaka tejto jednoduchej vlastnosti zrazu je možné, aby zmizli z ulic rôzne pomocné káble, ktoré sú ťahané nie zemou, ale vzduchom a vytvára to dojem šnúry na prádlo. A sme takouto technológiou schopní konštantne a trvalo mať celú sieťovú štruktúru pod napätím a akékoľvek ďalšie napojenia periférií, či už sú to kamery, či už sú to environmentálne senzory, alebo akékoľvek iné zariadenia, môžu mať zabezpečenú trvalý zdroj napätia a nie je potrebné používať batérie, čo samozrejme, keď sa bavíme z hľadiska environmentálnej udržateľnosti, to vôbec nie je zanedbateľný faktor. O zhodnej výške a pozícii som samozrejme hovoril. Jednoducho zovládania a nazvem to, že smart funkcie ako zapni v čase, keď to ozaj má urobiť, to znamená kombinácia astrohodín s lux senzorom a podobné, nazvem to, že drobné lightingové vychytávky, o ktorých bežný občan ani nemusí vedieť, pretože to není jeho rola, on má užívať ten úspech, ktorý tam je. Takže verejné osvetlenie z tohto pohľadu sa javí ako efektívny model využitia infraštruktúry na dátový prenos a mesto vlastne takouto jednoduchou výmenou samotného osvetlenia získa vlastnú firemnú alebo mestskú privátnu dátovú sieť v pomerne veľkej rýchlosti a bez nejakých zásadných ďalších investícií. Keď sa na to pozeráme z pohľadu IT-čkovej architektúry, tak to má celé to riešenie má klasických 6 vrstiev od edgeu, connectivity, technického uloženia dát, biznisový pohľad na aplikácie, API rozhrania, kolaboračný nástroj alebo kolaboračná vlastnosť, ktorá umožňuje byť integrovaný alebo integrovať tie systémy a vytvára nástroj pre platformitu dobrého inteligentného smart riešenia. Dobré inteligentné smart riešenie sa nám javí ako platforma, ktorá umožňuje užívateľovi nakresliť si vlastné mesto v nejakom City Studiu, automaticky rozvíjať bez toho, aby musela zásadne nejaká poradenská firma vchádzať a doimplementovať každé samotné zariadenie, nejaký základný reporting, City Dashboard ako nástroj, ktorý umožní v reálnom čase monitorovať reálny stav v meste. Digital intelligence je to veľká téma, ak tých dát a takýmto spôsobom automatických zbieraných bude stále viac a viac a bavíme sa radovo v gigabajtoch, terabajtoch, možno potenciálne v petabajtoch. Je to už miesto, kde sa bez zásadných digitálnych a BI nástrojov neobídeme. A samozrejme klasické ukážky, čo všetko sa do toho systému dá doimplementovať cez application store alebo ecosystem store, ktorý vlastne vytvára aj vďaka tejto infraštruktúre výborný základ pre vytvorenie zdravého ekosystému. Tu je ukážka z platformy, kde napríklad sa monitoruje parkovisko z hľadiska obsadenosti, kde už dneska analýzou za kamerou vôbec nie je žiadny problém získať informácie, kedy bolo parkovisko obsadené, ako dlho bolo obsadené, dokonca vieme rozpoznávať typ vozidla. Toto sú technológie, ktoré už dneska umožňuje bez toho, aby došlo k zmene kamery, a myslím z hľadiska technologického pohľadu len napojení na nejaký AI box, myslím lokálne inštalovaný ako Edge.
získavať údaje, ktoré hovoria o tých konkrétnych miestach. Keď už mám takto získané dáta, nie je vôbec žiadny problém, aby takto získané údaje boli interpretované do zrozumiteľnej vizualizácie, do zrozumiteľných grafov a potom už tým využitím a kombinovaním rôznych oblastí, či už je to doprava, či už je to sociálny rozmer typu vrátanie počtu ľudí, či už je to parkovanie a informácie o parkovaní parkovacích miest, tak ako som ukazoval predtým, vám vytvára veľmi slušný dátový základ pre analytiku, pre nastavenie, nazvem to, parkovacej politiky, pretože povedzme si úprimne, dneska sa tie parkovacie politiky nastavujú mnohokrát buď podľa matematických výpočtoch, síce presných, ale na nepresných vstupoch, alebo menej presných vstupoch, alebo je to mnohokrát v tých menších mestách vyslovene pocitová záležitosť. Ale keď takto nazbierame dáta, vieme samozrejme sa na to potom pozrieť aj z pohľadu efektívnosti, využiteľnosti a to kombinovanie cez rôzne oblasti. Jak som spomínal, tie KPIs, ktoré mesto môže sledovať ako indikátor kvality dodávaných služieb, môžu byť rôzne, počnúc dopravou, končiac, ako tu vidno, napríklad energetikou a efektívnosťou z pohľadu vyjadrenej na peniaze. V prípade použitia silného analytického nástroja, v tomto prípade v našej platforme vieme používať produkt Quelik, vieme robiť konkrétne hĺbkové analýzy, ktoré nám dokážu veľmi efektívne pripraviť aj prediktívne modely smerom dopredu a takýmto spôsobom umožňujú nielen mestám, potenciálne aj firmám, sledovať trendy, ktorými sa uberajú a trendy, ako sa im vyvíjajú reálne situácie, či už v meste alebo v podniku a umožňujú príjmať rozhodnutie včas a v reálnom čase. Čo je základom dobrého a základných princípov pri tvorbe alebo pri používaní dobrej platformy, a to trošku sa vrátim naspäť k ITčku, je otvorenosť. Tá platforma musí byť otvorený ako technicky, tak biznisovo. To znamená postavené na štandardoch, postavené na princípoch otvorenosti. Dokonca máme použité riešenie, ktoré na rozhraní používa zámerne open sourceové riešenie, aby nevznikal žiadny vendor lock-in a aby bolo možné vyberať si primerane vhodné riešenie k potrebe, ktorú tam reálne mám. Základným predpokladom technickej otvorenosti, jak som spomínal, je už štandardy. Sú štandardy, a to už ako ITčkové, tak komunikačné a smerujúce v tejto fáze až k semantickej interoperabilite. To znamená, že už nebude treba vytvárať technické interfejsy v jasne dohodnutých štruktúrach, ale tá semantická interoperabilita alebo semantické interfejsy umožňujú s vyššou úrovňou, evolučnou zmenou tých rozhraní sa pozrieť na pospájateľnosť tých systémov vzájomne, pretože ono to má byť dlhodobý a udržateľný ekosystém. Interoperabilná aplikačná časť, ktorá zabezpečuje vzájomnú reakciu tých doteraz aktuálne monodoménových riešení, ale každý dobrý systém v tej spomínanej architektúre, ako som vám tam ukazoval, musí splniť základné princípy. Musí byť nahraditeľný na každej vrstve architektúry, to znamená, ak mi device doslúži, či už vekom alebo morálne, je možné ho vymeniť bez toho, aby stratil funkcionalitu. Následne, ak sa zmení komunikačný typ protokolu, prejdeme z NB-IoT do 5G alebo do podobných, tá platforma na to musí byť pripravená. Ak potrebujeme rozšíriť štruktúru údajov alebo prispôsobiť štruktúru údajov v novej situácii, zase tá platforma musí byť pripravená a to, čo je základné, nemalo by to byť monodoménové z hľadiska vendora. Tie rozhrania musia byť pripravené na integráciu a aplikáciu riešení tretích strán. Robustnosť a škálovateľnosť je už dneska klasická podmienka pre každý väčší a zvlášť, nazvem to, internetu vecí IoT systém. A takýmto spôsobom zozbierané údaje analyzovať cross-doménovú analytiku sa javí ako najefektívnejší princíp vlastného seba poznania a som určite zásadne presvedčený, že v prípade, ak by bolo v tomto móde jednoznačne povedateľné, akým spôsobom je možné interpretovať tie data navzájom, tak určite nájdeme závislosti v tých analýzach, ktoré v tejto fáze sa javia možno ako
ako nepredpokladané a tie veci, ktoré objavíme v tých datách, som presvedčený, že pomôžu efektivite a tie úspory samozrejme prídu k tomu. Za mňa v tejto fáze asi všetko. Veľmi pekne ďakujem za váš čas. Ak sú otázky, tak som pripravený samozrejme na ich odpovede. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem za také objasnenie a ukážku toho, ako súčasné technológie sa cez hardwareové riešenia, ako ste spomínali IoT, až cez aplikáciu softvéru a data analýz dostáva do každodenného života a aké ďalšie možnosti obrovské to otvára. Ja mám tu na zozname, vidím, minimálne sme mali jednu otázku a priznám sa, že by zaujímalo aj mňa osobne nad tým, že do akej miery takáto aplikovateľnosť týchto riešení je tu v našich zemepisných šírkach, ako na Slovensku, v našich mestách vôbec použiteľná. Určite sú v oblasti, či už je to lightingu, alebo nazvem to, že už smart technológií, aj mestá na Slovensku, ktoré sa v tom snažia urobiť veľký kus práce, či už je to spomínaná v časti Bratislava, kde to má trošku zložitejšie vzhľadom k rozsahu a objemu a hlavne rozlohe celého mesta, ale veľmi by som možno dával do popredia Kežmarok. Určite by som nechcel zabudnúť na Poprad, ktorý to si myslím s koncepciou smart riešení berie rovnako úplne vážne, dokonca vo výrazne širšom meradle ako v stĺpe alebo s samotným verejným osvetlením. A takto by som mohol menovať Brezno a ďalšie mestá, ktoré si už dneska uvedomujú, že mať dobré smart riešenie je potenciálne zásadný krok smerom k ďalším úsporám a efektivite, ale to, čo tie mestá kladú na prvé miesto, k spokojnosti občana. Pretože všetci chceme raz vedieť, kde môžem zaparkovať, kde mám voľné miesto, možno nejakým spôsobom vytvoriť rezerváciu, mať dohľad nad autom, ktorý dobíjam z elektrostanice. Na prvý pohľad to znie možno teraz ešte ako sci-fi, zvlášť pre bratislavskú časť, kde presadiť takéto riešenie je trošku zložitejšie, ale v každom prípade si myslím, že toto bude budúcnosť. A v tejto súvislosti ešte by som sa opýtal, lebo my sme mali v tých predchádzajúcich prezentáciách práve ako to vyzerá v tých technických tímov nejaký developer operation a tu nám mi to dáva podobnú takú paralelu, predsa dobre, dnes je to lampa, kde je nejaká, keď to tak jednoducho nazvem, žiarovka, ten svetelný zdroj, kus kábla, ono to svieti a do budúcnosti práve to predstavuje, má to byť smart riešenie, plné technológie, inteligentné technológie a za tým tie data, ktoré ste spomínali. A čo to znamená napríklad pre tie mestá, že bude stačiť obyčajný elektrikár, alebo veľmi dobrá otázka. Toto zvládnuť. A ja by som to možno skúsil paralelizovať možno k firme a trošku k nám. My sme vlastne pôvodne ako lightingová spoločnosť vytvorili spin-up, ktorý sa volá Intelligent Solution, ako inteligentné riešenia, ktorá práve kombináciou mikroelektronikov, kombináciou silného týmu ITčkárov, kombináciou vývojárov a výroby samotného osvetlenia už vytvára dobrý základ na to, ako to robiť správne. To, čo si však ale myslím, mesto by tento problém v princípe nemalo riešiť, mesto by si to malo v princípe obstarávať ako službu, pretože vieme, že pre mesto je dôležitý ten úžitok, lebo technológie stárnu, servere stárnu, povedzme si úprimne, ITčková infraštruktúra a kvalita ľudí ITčkových, a nechcem sa samozrejme nikoho dotknúť, je v tých mestách na rôznej úrovni. Sú mestá, ktoré to majú špičkové, sú mestá, a zvlášte menšie, ktoré na to proste ani kapacity nemajú. Tak tuto v zmysle samotného úžitia bude pre to mesto veľmi dôležité si nájsť ten správny model. Či to mať ako službu, alebo to mať ako capex. Určite by som sa prihováral ako službu, pretože to, čo to mesto potrebuje informáciu. Nepotrebuje hardware, nepotrebuje data, nepotrebuje sa o to starať, potrebuje sa na základe tých dát rozhodovať. Výborne, ďakujem. A ešte mi to nahráva tej ďalšej otázke, ktorá prišla práve, teda ukázali ste platformu, ktorá dáva obrovský priestor na nové možnosti, nové služby, čo aj
je s touto našou konferenciou, to Age of Tomorrow, že ako by to mohlo vyzerať. Ako vy odhadujete tú dynamiku toho rozvoja, aplikovateľnosti a práve aj prepojenia možno s tým IT prostredím v reálnych podmienkach, či sa dá očakávať, kedy niečo také naozaj bude fungovať ako v reálnom prostredí. Chápem, že to funguje, ale že sa proste stretnem, pôjdem okolo lampy, ktorá takto funguje. Ak to bude všetko fungovať správne, tak by ste si to nemali všimnúť, pretože sú to technológie, ktoré by nemali byť zásadne viditeľné. Mali by ste možno užívať ten efekt z tých technológií, to znamená, ak sa budete cítiť ohrození, mali by ste mať po ruke nejaký baton. Ak budete chcieť informáciu, mali by ste mať niekde k dispozícii nejaký informačný panel alebo tlačítko, cez ktoré sa môžete niekoho niečo opýtať. Rovnako to, čo by som očakávala, to, čo už dnešné technológie vedia a smeruje to tam napríklad v prípade zápchy, možno svetelná identifikácia, že odbočte doľava, nemyslím tým tabulu, možno nejaké farebné osvetlenie v čase toho stĺpa. Tých možností je samozrejme veľa, ale dovolím si tvrdiť, že dnešné technológie gro tých vecí tlačia do ITčka a aj keď nechcem povedať, že sme ITčková firma, ale to IT v dnešnej dobe bude stále silnejšie a silnejšie a stále viac a viac sa ukazuje to, čo nám už hovoríme dávnejšie, že momentálne vznikajú stále nové a nové IT pozície, ktoré doteraz na trhu neboli a nebolo ich potrebné. A potom tá téma, možno k tomu elektrikárovi, rovnako vidím priestor pre nejakú augmented reality, kde oprava toho stĺpa už nebude len výmena kábla alebo výmena poistky, ale už tam bude treba človeka, ktorý vymení modul v podstate mikroelektronický, či už na úrovni osvetlenia alebo stĺpu, vymení kameru, vymení nejaký zvukový senzor, vymení environmentálny senzor. To znamená, tá komplexnosť a potreba vyššej vedomostnej znalosti je úplne prirodzená, tak ako to rastie v priemysle a vnímame, že už tí ľudia obslužní, ktorí obsluhujú roboty alebo robotizáciu, tak potrebujú vyššiu kvalifikáciu, tak rovnaká etapa a rovnaké kroky nás čakajú aj v tom meste.